miestem si volili to ešte to a Niečo posta 60 v tom času píše jisté přestrukturírovanie tiež v nakladníctve. A ja bych ten spřetelil z jednej divadelnicu a ona praje, že ty Paskaj, pán nás bude sa klamkodivadlo založiť. Serbské klamkodivadlo. Oj, to by ešte vyzlo, ja neviem, či odlá, ale to by ešte za mne opravdu jedna škrička, když lidom ke mně přeskočí a já bych potom jacokrát špodla, když by Arno Škola, když by ten navoda Domu za serbskou ľudovú kultúru a tež štýrbol ten Franz Reich, je vyzval tú ideu zrodil, przez jeho kontakty do slovenských krajov a gdzieś nam stanie to serbską rzecz też w klankodivadle reprezentować, pokazać, a właśnie skład serbskich bajków, którzy są z dawna jeszcze nie są wszystkie wyczerpane na jewiszczu przedstawić. A za to sme my kontaktovali tedy svobodné marionetové divadlo Berta Rečara, když by se tež ve Užici doma a on by spřetelené a zhromadne živil se Ernou Pfeifferovej a Jedžouku Heide. A my sme potom od prejno jadovara džiatne, to je 161, serbské marionetové divadlo při serbském ľudovém divadle založili a jsme započali s naším divom. Vyzobíše započať dosť obťažné, dokáž za také umělecké divo sú isté umělenia trebné, když nebychu sova přihotovaná a tež nic dáte. A tohle byše to také popravom, poproszeniem chodzeniem, aber też ludzi przesvědčić, że mamy też prawo za egzystencję, żebyśmy mogli nasze dzieło wykonać. A tak by się potem prejne miejsce na Blidarnia, na Jordanowie, my byli szli, gdzieśmy na skład mieli, a też nasze próby czynić mogli. Ale te umienia nie były zcela optimalne.